Čaute, ja som Katrin a toto je video z tretieho príkladu. O čom to je? Máme dve čísla prirodzené, ktorých súčet je 2016. No a s týmito číslami budeme robiť ciferné súčty. Napríklad, keď máme, že m je 1999 a n je tým pádom 17, tak urobíme s1 z toho n a to je proste ciferný súčet. To je 28. Potom urobíme ciferný súčet tohto ciferného súčtu, to bude s2, to je teda 10. A nakoniec s3, to je ciferný súčet tohto ciferného súčtu a to je 1. To isté robíme preto n-ko. No a keďže toto je už jednociferné, už ten prvý ciferný súčet, tak s2 a s3 budú rovnaké. Čiže s3 bude tiež 8. No, tieto dve sčítame. Teraz to je 9. A pýtame sa, že pre všetky aké dvojice m a n súčet tých s3 bude 9. Dobre. Tak sa na to pozrieme najprv na nejakých príkladoch. Tak keď si začnem písať akože m-ko, n-ko a robiť ich ciferné súčty, bude 1, to bude 8. No, s2, s3, s3n a potom súčet. Hej, no tak keď idem ďalej, 2014, toto je 2, toto je 7, v tom prvom mi to vyšlo 9 a v tom druhom mi to vyjde 9. Kedy mi to nevyjde 9, po chvíľke skúšania zistíte, že keď tam dáte 9 a 2007, tak ten S1 bude 9, S2 bude 9, ostatné ostanú 9 a ten súčet vyjde 18. Potom keď ideme ďalej, že 10 a 2006, tak zase toto je 1, toto je 8, čiže znova to vyjde 9. Keď sa to znovu pokazí, tak je to pri 18. 18 a 1990, koľko? 8. Tak tu nám máme 9. Tuto máme 8, 3 je 27. Tu už treba spočítať tú S2, čiže to je 9 a 9 a súčet nám ide zase 18. No. Čiže z takého prvého skúšania sa zdá, že tam, kde sa to pokazí, tak to je, keď obe tie čísla sú deliteľné 9. Čiže sa nám nejako tak zdá, že keď m je deliteľné 9, takže ten súčet nebude 9. Tak sa na to poďme pozrieť. Čiže keď m je deliteľné 9, tak čo je jeho ciferný súčet? No. Keď máme m, čo je deliteľné 9, no tak ako sa ráta deliteľnosť 9, že číslo nejaké k je deliteľné 9 presne vtedy, keď je jeho ciferný súčet. Je deliteľný 9. No. Teraz keď sa tak na to kuchneme, tak máme, že S3n plus S3n cena by bolo 9. Ak bude jedno z týchto čísel 9, tak už ten súčet dokopy 9 nebude. A to pre niekoľko vecí, že z akého rozsahu je S1? No najväčšie S1, aké môžem dostať, to je z číslo 1999 a to je 28. Čiže S1, to sú čísla, že 1 až po 28, z takéhoto rozsahu. Potom S2 bude z rozsahu, že 1 až 10
Hej, viac ako 10 neviem dostať z takýchto čísel. No a ten tretí ciferný súčet, to bude už len 1 až 9. Hej. Čiže keď S3 sú z rozsahu, sú proste čísla 1 až 9, a mám takéto, že S3 z M a S3 z N, no tak keď jedno z nich je 9, tak potom ich súčet určite nebude 9, lebo to druhé je proste aspoň 1. No a keď sa kúpnem tu na toto, hej, že ciferný súčet je deliteľný 9, no tak keď tento ciferný súčet, že S3 z nejakého M je 9. No tak potom S2 je vlastne S3 je ciferný súčet pre číslo S2. Čiže potom S2 z M je deliteľ na 9. Keď S2 je deliteľ na 9, tak potom S1 musí byť číslo, čo je deliteľ na 9, lebo jeho ciferný súčet je deliteľ na 9. No a tým pádom je to Kčko. Je deliteľ na 9. Fajn, čiže prišli na to, že ak S3 je 9, tak to číslo, z ktorého sme ho robili, M, je deliteľ na 9. No. Čiže prišli sme na to, že keď máme číslo, ak sa nám tu zdalo, hej, že číslo je deliteľné 9, jeho S3 bude rovná 9 a tým pádom sa k nemu nenajde dvojica, s ktorou by dali súčet 9. Fajn, čiže môžeme vylúčiť čísla, také dvojice čísel, z ktorých aspoň jedno je deliteľné 9. Hej, čiže prišli sme na to, že ak M je deliteľné 9, tak potom sa k nemu nenajde také N, že by tento súčet bol 9. No ale taká situácia, že M by bolo deliteľné 9 a N by nebolo, nenastane. Pretože ich súčet je 2016, čo je číslo deliteľné 9. Čiže keď toto je deliteľné 9, a je to naše M je deliteľné 9, no tak aj N musí byť deliteľné 9. Čiže ak M a automaticky aj N sú deliteľné 9, tak potom S3 z M a S3 z M sa určite nebudú rovnať 9, budú sa rovnať 18. Možno prišli na to, že S3 takéhoto čísla je 9, aj takéhoto čísla je 9. No fajn, čiže vylúčime rovno proste také čísla, ktoré sú deliteľné 9 a ostanú nám tie ostatné. No a tu viacerí z vás prihlásili, že tak teda tieto to nie sú a pre ostatné to platí, hej? To ale nie je pravda, lebo len za to, že to neplatí pre tieto, pre také, čo sú deliteľné 9, to ešte neznamená, že to platí pre tie, čo deliteľné 9 nie sú. Tak sa pozrieme teda na tie ostatné. Teraz budeme brať už len také M a N, ktoré nie sú deliteľné 9, hej? Dobre, tak keď nie sú deliteľné 9, tak M dáva nejaký zvyšok od 1 do 8, aj N dáva nejaký zvyšok od 1 do 8. Ale tie zvyšky nemôžu byť hociaké, lebo stále platí, že súčet M a N je 2016. Čiže ak M dáva napríklad zvyšok 2, čiže ďalej 9, ak M dáva zvyšok 2, tak potom N musí dávať zvyšok 7. Lebo dokopy dávajú číslo, čo je deliteľné 9. No a teraz sa nám tak zdá, že toto proste dáva nejaký zvyšok, toto dáva nejaký iný zvyšok. A súčet tých zvyškov je 9. My chceme, aby súčet týchto ciferných súčtov bol 9. Čiže nejak tak treba sa pozrieť na to, že čo sa deje so zvyškom podelením 9, keď urobíme ciferný súčet toho MK. Hej? Čiže otázka už teraz posledná je, že čo sa deje so zvyškom, keď robíme S1 toho MK, hej? No, tak keď sa bavíme o nejakých ciferných súčtoch, o cifrách, tak je fajn si to M napísať cez taký ten ciferný zápis, že to je prvá
prvá cifra, nejaké A1 krát 1000, plus druhá cifra A2 krát 100, plus tretia cifra A3 krát 10 a plus A4. No a to S1 potom bude súčet tých cifier, čiže A1 plus A2 plus A3 plus A4. No, tak teraz, aký zvyšok dáva M-ko podelení deviatkou a aký zvyšok dáva toto podelení deviatkou? Najprv toto. Keď sa na to pozriem, mám tam tento prvý člen je, že A1 krát 10 krát 10 krát 10. No, desina dáva podelení s devinou, zvyšok 1, toto tiež 1, toto tiež 1, toto je nejaká cifra, čiže dáva zvyšok sama seba. A máme tu slučení, čiže tie zvyšky vynásobíme a vidíme, že ten zvyšok m podelený deviatkou je proste A1 za tento člen. Za tento člen to bude A2, za tento člen A3 a za tento A4. Čiže vidíme, že ten zvyšok bude súčet tých cifier. Môže sa nám ale stať, že tu presiahneme devinu, hej? Že keď sme mali tu na toto 1999, tak tam to presiahne devinu. Čiže to bude súčet tých cifier delené 9 a z toho zvyšok, hej? No. A vidíme, že toto tiež proste bude súčet tých cifier delené 9 a z toho nejaký zvyšok. No ale to je z toho istého čísla, čiže toto M a S1M budú dávať rovnaký zvyšok podelený devinou a platí to špeciálne pre delenie deviatkou, lebo tie desiatky v tomto zápise dajú jednotku. Tým pádom z toho zvyšku ostane jedine tá cifra. No, takže sme došli na to, že keď robíme ciferný súčet čísla, tak zvyšok podelený deviatkou sa nezmení. Čiže keď M-ko dáva nejaký zvyšok, ja neviem, napríklad 3, tak potom S1M dáva ten istý zvyšok, S2M dáva ten istý zvyšok, lebo to je ciferný súčet nejakého čísla a S1, S3 z toho M dáva zase rovnaký zvyšok. No a na čo nám to je, že toto tu S3, to sme povedali, že to je z rozsahu 1 až 9. Čiže je toto S3, to je zároveň už priamo ten zvyšok podelený 9. Takže sme prišli na to, že keď máme číslo, ono má nejaký nezvyšok podelený devinou, urobíme ciferné súčty, tak nám ostane ten zvyšok. Takže, ak súčet zvyškov tu má bol dokopy 9, tak keď robíme S3 z toho M a S3 z toho N, tak aj súčet týchto čísel bude 9. Pokiaľ tie zvýšky sú z rozsahu 1 až 8, hej. Tie, čo sú deleteľné devinou, sme už vylúčili. No to je celé.